Často ťa vydáme na obede uh, s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny. Uh, už si čítam v opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň. Dnes sa budeme rozprávať o sove, ktorú poznajú takmer všetci, dokonca aj tí, ktorí sa vôbec o operencov ako takých nezaujímajú a už vôbec nie o Budeme hovoriť o plamienke Driemavej a to spolu s Romanom Slobodníkom z, dravcov, z ochrany dravcov na Slovensku. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja sa volám Marika Dulajová, som reporterkou televízie JOJ a budem vás vlastne týmto rozhovorom spremazať. Keď hovorím, že naozaj ju poznajú všetci, tak z vlastnej skúsenosti viem, že ako náhle som spomenula plamienka, aj moji kolegovia, aj cudzí ľudia povedali, že poznáme. Čím to je, že tá plamienka je naozaj e, taká známa? Mm, je to taký zaujímavý fenomén, že sú o mnoho početnejšie druhy vtákov, ktoré vôbec nie sú vo svete známe alebo neznáme pre laickú verejnosť. Jednak si myslím, že je to tým, že žije pri človeku v ľudských obydliach napríklad polnohospodárske družstva v minulosti a kostolné väže. Takže ľudia sa s týmto druhom vtáka relatívne často stretávali. Za druhé je to potom to, že máme ju tak v Európe, tak v Afrike, tak v Ázii, takže je to v podstate taký celosvetovo rozšírený druh, takže môže ju poznať ozaj ľudia prakticky na každom mieste. Má prívlastok rozprávková. Mm. Prečo? Ona síce vyzerá ako z rozprávky. Áno, áno. Občas tým, že bola využívaná aj v sokoliarstve, tak pre tieto účely sa častokrát objavovala aj ako nejaká alternácia v rôznych rozprávkach alebo filmoch, takže ľudia k nej mali blízko. Je to aj z toho dôvodu, že v chovoch je veľmi populárna, pretože je pomerne náročná a častokrát dokonca aj v týchto chovoch sa dokáže rozmnožovať, čo není, neplatí pre každý druh sovy. Začali sme optimisticky, ale zase pri plamienke hm. tých optimistických čísel nie je veľa žiaľ viem, že vlastne oproti minulým rokom je jej strašne málo a to, ak hovorím strašne málo, tak pre mňa sú to až desivé čísla, pretože pred rokom 2019 sa hovorilo o nejakých 400 alebo 600 vlastne pároch a teraz sme možno pri dvoch rukách, ak mm -hmm. dobre hovorím. No, je, to, je to skutočne tak, takéto posledné veľké dielo, ktoré na Slovensku vzniklo ako Atlas, to znamená také rozšírenie, že ktorý každý druh od orla cez Sikorku až po tú plamienku. Tak tam sme udávali početnosť, a to bol rok vydania 2400 a 600 párov, s tým, že v podstate sme hovorili, že to je bežný druh sovy. Jednoducho vyskytuje sa najmä na tom juhozápade, juhovýchode Slovenska, ale vystupovali až do stredných polvoch. Potom v podstate tým, že aj absentoval nejaký vytrvalý monitoring, ktorý by bol kontinuálny, tak po, potichučky, pomaličky nám táto sova ako aj lieta, tak tak rýchlo aj zmizla na tých číslach. A keď sa obnovil monitoring v roku 2013, tak v podstate sme zistili, že tá plamienka na tých historických lokalitách nie je. A dnes sa bavíme ako o úspechu, keď hovoríme o desiatich pároch na tento rok. Takže to je skutočne alarmujúci prepad. To áno, to je doslova šok. Aj keď viem, že... Uh... Tak ako pri ostatných zvieratách vlastne dôležité je, že či majú mladé a či ich dokážu vlastne každý rok vypustiť do sveta. Mm -hmm. Darí sa v tomto smere plamienka u nás? Áno, toto, v, tom, v tohto pohľadu ten druh má aj nádej na nejakú obnovu populácie alebo pri navrátení sa do lokalít a na čísla, na ktoré sme boli v minulosti zvyknutí, pretože má veľký reprodukčný potenciál. Častokrát v dobrých rokoch na potravu, čo je teda v jej prípade hlavne teda hravošpolný tak dokáže sa rozmnožovať dvakrát do roka, čo je teda netypické pre dravé vtáky alebo sovy. No a takisto tých mláďat ona môže mať pomerne veľa, kým u iných druhov sú to 3, 4, 5, tak u plamienky bez problémov môže byť 10 a viac mláďat v jednom, v jednom by sa dalo podať v rámci jednoho hniezdenia. To je slušné, koľko vlastne prežije alebo dožije sa tej dospelosti. To je, to je tá už smutnejšia realita a v podstate do jedného roka z pravidla z tých desiatich málet prežijú dve. Takže v podstate dochádzame aj k tomu jednoduchému výpočtu, že jeden pár by nahradil ďalší pár vtákov. Čiže možno aj tam je ten problém, že tá populácia vlastne nerastie takto. Áno, určite áno, je to, je to tým, že tie mláďata častokrát hynú v veľkých množstvách, môžeme sa potom podebatovať, že ako a prečo tak tá populácia nerastie tak, ako by sme my možno chceli, ale je to obraz reality a nebudeme si ho malovať na ružovo. Vy ste v prvej odpovedi vlastne hovorili, že kedy si bola pamienka všade. Hmm. Ona teda vlastne obľúbuje hlavne hospodárske budovy, ak dobre viem. Ano. čo sa stalo, že vymizla? Lebo tých hospodárskych budov ubudlo, to je fakt. Vlastne prišlo to zo zmenou systému v poľnohospodárstve a tak ďalej, ale sa z neho ubudlo, toľko. A viem, že ona niekedy mohla byť aj v kostolnej veži alebo v nejakom inom. Pre... Čo sa zmenilo, že vlastne uh -huh. že, že ju nemáme? No tých faktorov je viac a tým, že ten efekt je tzv. synergický to znamená veľa faktorov pôsobí naraz a nie izolovane, tak preto aj tá populácia máme za to, že dopadla veľmi, veľmi zle, až do takých červených čísel. Jednak je to tá intensifikácia polnohospodárstva, ktorá teda spôsobuje to, že, že plamienka má problém s potravou ako takou na tých poliach. To sa nám čiastočne až po začína troška zlepšovať, jednak sú to rôzne, je, jednak agropolitika, hej, rôzne základanie biopásov, obnova medzi vetrolamov a tak ďalej, už nemáme tie obrovské lány, alebo nechceme ich mať do budúcna, tie obrovské lány, ktoré sú pre Slovensko v podstate najväčšie z Európskej únie. Ďalej je to aj prestavba tých družstev, ako ste aj spomenuli, že jednoducho mali sme tie budovy, ktoré tej plamienke vyhovovali, dnes už napríklad moderné kravíny alebo podobné stavby, sú zariadované tak technologicky, ktoré nám vyhovujú z hľadiska údržby čistoty a tak ďalej, ale absentujú tam rôzne špáry, škáry, ktoré tým plamienkam vyhovali jednak na oddych a jednak na hniezdenie. Ďalší faktor je e, taký prirodzený, ale jednoducho v plamienke nehrá do karát, to je prispôsobenie sa kuny skalnej na meské prostredie. Vieme aj tu v okolí teda Bratislavy, že mnoho druhov živočíchov začína prenikať do miest. Je to tzv. synantropizácia a tá platí aj v prípade tejto kuny. 30-40 rokov dozadu to nebol bežný druh živočícha v polnohospodárských družstvách. No a ona pôsobí ako predátor tejto plamienky, či už mláďat, alebo dokáže uloviť aj starého vtáka napríklad na hniezde. A posledným takým klinčekom do rakvičky pomyselné je intenzifikácia dopravy. Sovy bohužiaľ na toto veľmi doplácajú a tým, že je to druh nižinej krajiny, tak častokrát tie úseky sú pomerne rýchle. Vedľa ciest sa nachádzajú tzv. refúgia, tých hrabošov z sa stiahujú do tých polných priekop, tam lovia No a častokrát vo výške vozidla preletujú vozovku a veľmi veľa vtákov, sú to až tisíce vtákov, v prípade plamienok, len plamienok, v Európe, na, v Európe každý rok takto uhynie. A vlastne ste mi odpovedali na otázku, na ktorú som sa chcela spýtať, lebo prečítala som si, že teda ona je často obeťou vlastne havárie s autom, ak to tak môžem a. alebo stretu s autom a nevedela som si vysvetliť, že prečo, lebo mne vychádza logicky, že sova by mala lietať vyššie, ale rozumiem, že vlastne. A zrejme to, ako je na tom táto sovička, ovplyvňuje aj stav hrabošov, alebo teda myši, ktorými sa živí. Presne tak, tie hrabošie populácie sú pre ňu alfa a omega, a keby si tak prekrieme v podstate tie populácie hraboša a populácie plamienky, tak takým hmatateľným výsledkom je rok 2019, kedy v podstate na juhozápade Slovenska riešili v polnospodári veľmi veľkú pandémiu hraboša premnoženie tak jednoducho tento rok aj je taký historický z toho pohľadu, že naštartoval aj tú populáciu plamienky driemavej, obnovili sa pár párov a z nich pomaličky dochádza k nejakému reosídleniu krajiny. Aj keď musíme povedať, že, že tá populácia je tak malá, že zasa jedna tuhá zima, môže v podstate spôsobiť to, že tá populácia úplne zase zanikne. My máme k dispozícii aj fotografia a videa, jednak vlastne z ochrany dravcov a jednak zo stránky kokaj.sk, kam prispievajú aj ľudia a vidím, že mm. si užívajú túto sovičku, lebo ona je na pohľad veľmi pekná, ale vždy ma zaujímalo, prečo driemavá. Mm. Priznám sa, že nenašla som odpoveď. Áno. Je to, je to v podstate z toho pohľadu, že keď toho sovu vyrušíte počas dňa, tak tie iné druhy majú tendenciu odletieť a byť také ostražité, kdežto táto plamienka sa skôr tak učupí a... V podstate, ako by, ako by chcela povedať Neružma, zavri tú budku a, a choď preč. Keď hovoríte budky, zaujalo ma, lebo vlastne to je možnosť, ako je pomôcť, mm. dávať budky. Viem, že aj vy, aj vaši kolegovia a spolupracovníci vlastne rozmiesňujete po celom, v rámci celého Slovenska, alebo teda v lokalitách, kde sa ona vyskytuje, budky, aby vedela hniezdi, pretože ona si nestavia hniezdo. Áno, je to taký ten typický druh sovy, ktorá si vlastne hniezdo nestavia a povedal by som, alebo dal by som ešte taký akcent na to bezpečné búdky, pretože ako sme spomínali tú kunu pred chvíľočkou, tak v podstate ple, pre plamienku driemavú sa vyrábajú, dalo by sa povedať, prenesené také búdy pre psov. Áno, to sú to, som to si búdy pre, či... pre plamienky. A je to z toho dôvodu, aby tá kuna, keď do nej aj vojde, aby sa nedostala až k mláďa Takže je tam v podstate taký systém chodbičiek, ktorý plamienka zvládne. Je to akoby taká prekažková dráha. Aha, tak to som nevedela. Ja som si myslela, že je to veľkosťou, ano. keď som si prečítala. Mm -hmm. Čiže ako vyzerá vlastne tá... Keď je to prepsa, tak buda prepsa je pomerne veľká. Áno, teda. Takže v podstate je to taký, taký valec väčšinou, meter 20 m dlhý a je tam v strede urobená taká prepáška, cez ktorú sa sova bez problémov dostane, ale kuna by sa musela ohnúť viacej, ako je chrbtica povoli, takže takýmto spôsobom vieme zabezpečiť to, že mladatá môžu z búdky bezpečne vyletieť. Mm -hmm. Uh-huh. Keď sme pri mladiatách a spomínali, spomínali ste, že ona vlastne dokáže mať mladiatá dvakrát do roka, mm -hmm. je pravdou, že tie posledné vylietávajú už niekedy v novembri? Mm, je to skutočne taký fenomén z hľadiska tej zvieracej ríše, že kým už iné druhy vtákov, tie stiahovavé máme z nášho územia preč, niektoré už sú dokonca na afrických zimoviskách, tak plamienka ešte veselo môže krmiť mladiatá. A posledné dva roky sme zaznamenali takéto neskoré hniezdenia, kedy sme krúžkovali mladiatá až v novembri a vyletovali v jednom prípade na pomedzi novembra a decembra skutočne veľmi, veľmi neskoro. Čo len potvrdzuje to, že tá sova dokáže sa prispôsobiť a hniezdi vtedy, keď je hraboš. A na jesennom období častokrát je hrabošie gradácie alebo také tie zvyhnuté populácie máme k dispozícii, takže ta sova to využije a perfektne vlastne takýmto spôsobom načasuje hniezdenie. To, čo mňa naštartovalo vlastne zhaňať nejaké informácie o plamienke, je to, že som čítala o, o pánovi Bačovi, o ktorom sa tak prenesene hovorí, že by mal mať indianské meno otec plamienok alebo záchranár plamienok. Mm -hmm. Ale viem, že nie je jediný, ktorý sa vlastne vlastne venuje plamienkam, koľko vás je a ďalšia informácia, že vlastne za tých posledných 15 rokov máte tie plamienky zmapované tak, ako možno neboli nikdy predtým. Áno, keď sa môžem pristaviť pri Kristianovi Bačovi, tak skutočne v podstate bez nejakej nadsázky, bez jeho iniciatívy a bez jeho motora by sme dnes o plamienke v podstate nevedeli nič, alebo už by sme sa bavili o tom, že bývalý druh avifauny na Slovensku, takže jeho takou zásluhou bolo to, že naštartoval tie procesy, dal dokopy jednak aj ľudí, ktorí, ktorých teda sa o plamienku zaoberajú momentálne. Je to skupina šiestich, zhruba siedmich ľudí, ktorí aktívne sa teda nielen zaoberajú monitoringom, ale vedia priložiť aj ruku k dielu v podobe týchto búdok alebo zabezpečením monitoringu. Pretože nie je to jednoduché. Ono je, keď máte v búd, sám to viem posúdiť, keď mám v lese 200 búdok, tak si ich jednoducho obehnem, kedy chcem, ale na tých družstvách je to predsa len zložitejšie. Treba si vytvoriť vzťah s tým majiteľom, komunikovať s ním, on vás tam musí pustiť, takže je to skutočne taká mravenčia práca. No a v podstate Kristianovi sa to podarilo, za čo je teda obrovská vďaka. A čo sa týka tých, tých nejakých aktivít, je to v podstate taký nikdy nekončiaci boj, lebo stalo sa, že na tom družstve, kde sme už mali dobré vzťahy, tak zmenili majiteľa. Dnes je to súčasne veľmi častým trendom a opätovne treba znova vytvárať tie podmienky a všetko je o komunikácii. Keďže Plamienka je vlastne vypomáhač poľnohospodárov, tak by mali byť naopak oni vypomáhači vlastne pri ochrane Plamienky. Funguje to tak? Je to skutočne tak, tá teória hovorí toto, že jednoducho viac plamienok, menej hrabošov, tým pádom lepší vzťah s polnohospodármi. Dôležité je však povedať, že aj ako všetci ľudia, tak aj v tomto smere častokrát ľudia neradi menia tie svoje zabehnuté postupy, takže to konvenčné polnohospodárstvo je stále založené v podstate na tom, že ľuďom sa častokrát nechce ísť nejakou novou cestou, alebo takou, ja by som povedal starou novou, pretože generácia našich starých rodičov toto mala úplne bežne v aplikácii, jednak teda búdky pre vtáky, alebo také tie barličky na poliach, typické téčka. Ale ako si sme zabudli v tomto smere sa starať o našu krajinu a dnes je to v podstate o tom, že objavujeme teplú vodu, to znamená znova zavádzame tieto veci do praxe. Našťastie ale musím povedať, že tá situácia sa zlepšuje a tí novodoby alebo takí osvietení, keď to môžem tak nazvať, polnohospodári, tak pribúdajú, čo je dobré. Áno, aj preto, aby aj plamienka pribúdala. Ja som si prečítala, že k nám chodívajú občas teda aj plamienky od, od susedov, teda zo susedných krajín, hmm. z Maďarska, z Rakúska. Aká je situácia v okolí? Trpia tým istým problémom? Áno, skutočne tie, tie problémy sú, dalo by sa povedať, identické, ale s tým, že v tých okolitých krajinách dokázali tú populáciu podchytiť ešte na začiatku toho poklesu tak aj keď tam sa bavíme o poklese párov, tak nie je ten pokles taký dramatický ako u nás, že v podstate z tých 400 na 10, tak v tých iných krajinách je to rádovo o niekoľko desiatok percent. Ale nie, nebavíme sa o poklese na na desatinu alebo stotinu stavu spred niekoľkých rokov. Čiže sme taký odstrašujúci prípad na Slovensku. V tomto prípade áno. Čo je zaujímavé, pretože napríklad u Kuvika je tá populácia celkom života schopná a napríklad v Českej republike je Kuvik na vyhnutie to slova. Majú tam niekoľko posledných párov a zasa naopak plamienka driemavá u nich. Nehovorím, že prosperuje, ale stále je v tých číslach na tom oveľa lepšie keď som spomínala, že sú ľudia, ktorí sa o plamienku teda výsostne starajú alebo, alebo, ju sledujú, aby sa jej opäť na Slovensku darilo, viem, že tam nie je len stavanie budov, komunikácia s polnospodármi, ale aj záchrana napríklad mláďat mm. alebo teda vysílené plamienky, lebo viem, že sa našla aj plamienka, ktorá vlastne na družstve bola úplne vysílená, hladná. Ako to prebieha v takom prípade a vlastne čo musíte urobiť a podarí sa vrátiť napríklad to mláďa potom späť do prírody? To má niekoľko rovín v podstate táto, táto otázka. V prvom rade, úplne na úvod by som spomenul, že, že ten, tá záchrana jednotlivcov alebo jedincov je už len to B, to marginálne. My by sme sa v prvom rade mali starať o tie biotopy, ktoré hostia niekoľko desiatok jedincov. Ja viem, že napríklad tu v prípade ľudí vždycky príbeh jednotlivca zaujme viac, ako ako v prípade nejakej záchrany, takže keď napríklad dáme aj na sociálnu sieť nejakú fotku napríklad zamotaných bocianov, tak jednoducho tie lajky tam idú do veľkých čísel, ale keby sme dali tú informáciu, že neviem, podarilo sa nám vykúpiť alebo zachrániť les, čo je rádovo nie o jednotlivcoch, ale o miliónoch kusov živočíchov tak je to od, od, odhodené na nejaký taký okraj nejakého záujmu. Ale samozrejme v prípade napríklad vysilených jedincov alebo jedincov, ktoré majú veľkú stratu z hľadiska tých mláďat plamienok, že, že v podstate narodilo, vyliahlo sa až o nejaké dva týždne neskôr ako ten jeho najstarší súrodenec a tí staršie jedince by ho udúpali tak vieme takýmto spôsobom pomôcť. Spolupracujeme vtedy so záchrannými stanicami a ešte pri Plamienke by som spomenul jeden taký prvok, ktorý sa nám podaril v spolupráci práve so záchrannými stanicami jednak zázriva, jednak to boli české záchranné stanice a práve do do okolností tento týždeň ideme vypúšťať aj jedince zo zoologickej záhrady v Bojniciach, tak je to vypúšťanie mladých jedincov z tých chovných párov, ako som na začiatku hovoril, že daria sa tieto vtáky roznožovať zajatí, tak mladia vypúšťame naspäť do voľnej prírody. Výhoda pri týchto so sovách je tá, že častokrát vedia v podstate byť samostatné a loviť už aj bez nejakej pomoci rodičov. Mhm. Takže aj tento prvok využívame a vieme, že tie jedince sa potom v prírode uchytia vďaka ornitologickým krúžkom, ktoré teda na tých nohách majú. Áno, vy to viete dosledovať vlastne mhm. vďaka krúžkom. Takže to sú dobré správy z môjho pohľadu. Krajšie by to bolo, keby to bolo vlastne v prírode, ale zase sú veci, ktoré asi človek a možno aj našťastie nevie ovplyvniť, nevie donútiť vlastne zvieratá, aby robili presne to, čo by on chcel. Určite áno, ja sám sa priznám, že s tou reštitúciou tiež nie som úplne stotožnený, pretože radšej by sme boli za tie prírodzené mechanizmy, ale jednoducho, keď už není z čoho, tak musíme byť vďační aj za takéto kusy. Veľmi podstatné tam zohráva úlohu to, že dávame do prírody ten istý podruh, ktorý sa vyskytuje pre strednú Európu. Takže na to by som upozornil pri nejakých takých samozvancoch, že vypustím aj ja. Je tam veľký, veľký výkričník alebo zvyhnutý zdvihnutý prst, že nie je dobre všetko vypustiť len tak bez rozmyslenia. Takže aj tieto jedince skutočne musia byť ošetrené a determinované tak, že áno, je to ten náš podruh, skúsme vypustiť. Uh, hovorili sme zatiaľ len o tej tváričke v tvare srdca, ale vlastne a o tom, čo loví a že je veľmi tichá, čo väčšinou sovy sú. Teda. Uh -huh. Viem, že ona má vlastne uh, absolútny sluch, pretože dokáže aj v úplnej tme lo loviť, ale čo je možno pre ňu také typické ešte? No, uh, tým, že ona je v podstate v rámci sov ako takých, dalo by sa povedať, na nabok úplne, ona aj, tvorí aj samostatnú čelať, tak uh, v podstate dalo by sa povedať, že špecifická aj vo všetkom. Aj tým počtom mláďat napríklad, aj tým migračno-nemigračným správaním, keď má napríklad vysokú snehovú pokrývku, tak kým tie naše sovy tvrdošine ostávajú na tých istých plochách, tak táto plamienka nemá problém odletieť aj na stovky kilometrov. Na Slovensku napríklad bol zaznamenaný aj jedinec s pôvodom z Holandska, čo je tiež pomerne zaujímavé, že až 800 tuším kilometrov to bolo s dušnou čiarou. Tá sova samozrejme nalietala oveľa, oveľa viacej. No a takisto je zaujímavá tým, že, že v podstate celá tá populácia dnes už na Slovensku je stiahnutá k ľudským obydliam. To je tiež taký pomerne výnimočný prvok. Kým u toho kuvika sem a tam sa nájde nejaké hniezdenie, ešte aj v prirodzenej dutine, tak tú plamienku v podstate máme podobne ako napríklad bociana bielho alebo dážďovníka, belorítky, viazanú už len na ľudské sídla. A pritom práve ľudia možno spôsobili to, že sa strašila paradoxne. Strátila, paradoxne. Um, um, spomínali sme, že vlastne vy pripravujete pre ne budky, ale vlastne keď sme hovorili, že málo tých budov, kam oni predtým chodívali, kam tie budky idú? Dole sa asi nie. Čiže dávate ich takisto vlastne k blízkosti nejakých obydlí, alebo drustiev, alebo teda polnohospodárských budov? Áno. prevažne teda aktuálne tie budky sú z 90% na polnohospodárských budovách, aktuálne sa zaoberáme myšlienkou, respektíve už prvé budky skúšame aj osadiť na takzvaný domček na stračej nôžke. Takže je to v podstate veľká búda zasadená do stredu napríklad lúky alebo polnohospodárskej pôdy. Tu sme sa v podstate inšpirovali aj príkladom z iných krajín a vieme, že to funguje. Napríklad v Izraeli takýmto spôsobom funguje biologická ochrana, že rozmiestnili tých púdok tisíce na dovolných priestranstiev tej sove to v podstate stačí, ono je to tak laicky vysvetlené, ako keby barák alebo byt mala v špajzi. Keďže dookola je prestretý stôl s hrabošmi na tých poliach, tak v podstate takýmto spôsobom to v Izraeli vyriešili, že budky dávajú na to napríklad na tie zavlažovacie súpravy alebo na podobné miesta. No a takýmto spôsobom v podstate zachránili populáciu a ešte si pomohli aj v boji s Hrabošom. Takže win-win. Áno. -win. Spomínali sme, že vlastne sú na severe Slo teda Slovenska sú takisto, ale vlastne juhovýchod a juhozápad teda juho juho je ano. vlastne preplamienky typický. Čo to znamená reálne? Teda, aby sme povedali nejaké ja neviem, mesto, oblasť, aby si ľudia ano. vedeli predstaviť v podstate tie známe aktuálne rozšírenia tak zahraňajú okresy Dunajská Streda, Komárno, Šala Galanta. V týchto okresoch teda vieme, že sa nachádzajú, potom na jeho východe je to okres Trebišov. Predpokladáme, že budú teda aj na tých prilahlých okresoch, ale ale teda potvrdenú nemáme. No a v minulosti, len tak na porovnanie, sa vyskytovala všade mimo horských oblastí. To znamená aj tie družstva na Liptove, pod Tatrami a tak ďalej. Tá plamienka bola úplne, úplne všade. Ešte si pamätám starú knižku od pána profesora Ferianca, tak on tam mal takú vetičku. Nosí sa všade a hojne. <laughs> A keď spomínate, že starú knižku, tak ja som si prečítala, že vlastne táto slova bola v minulosti aj prenasledovaná mm -hmm. z akejsi poverčivosti alebo z toho, že mala vraj ochraňovať príbytky, kostoly pred úderom blesku a to teda keď som si prečítala, že ju vlastne pribili nad vchod do budovy, tak neviem si to radšej ani predstaviť. Teda. Áno. Skutočne je to tak a dokonca na jednom z tých družstiev, ktoré sme prechádzali pred niekoľkými rokmi, sme presne takto našli pribúchanú plamienku. Teraz? Aktuálne? No, no nie, teraz, pred áno. niekoľkými rokmi, ale v tejto roky, dobe. Ale bol to kadáver, ktorý bol pravdepodobne veľmi starý, pretože ten vták už bol ozaj vysušený, takže mohlo to byť kľudne 40-50 rokov dozadu, takže tieto povery určite aj nepomohli, rovnako v podstate ako asi žiadnemu druhu sovi, pretože aj o Kúvikovi sa hovorilo, že prináša smrť. Áno. Takže takéto priame prenasledovanie vieme, že sa v minulosti dialo. Stálo za tým napríklad aj zatvorenie kostolných veží, kde v podstate nechceli mať s touto sobou nič spoločné, pretože ju spájali s nejakými temnými silami a diablom a podobne. A takisto to občas nepríjemnilo alebo znemožnilo monitoring, keď sme prejavili záujem o túto snahu tak v podstate častokrát ľudia alebo prírodovedci vo všeobecnosti takisto narazili aj s netopiermi, pretože nemali dobrú povesť. Áno. Spomínate monitoring. Okrem toho, čo robíte vy, viem, že vlastne na stránkach, ktoré som spomínala, teda hlavne na kukaj.sk, tam prispievajú aj ľudia svojimi fotografiami. Po prípade, ak teda majú hniezdisko niekde blízko alebo teda je tam kamera v tom hniezdisku, tak viem, že aj tým pomáhajú a môžu aj uškodiť. Rozhodne tá Dalo by sa povedať, občianská veda, keď to môžeme takto nazvať, je na mieste, pretože častokrát ľudia, ktorí sledujú kukaj, tak prispeli k nejakým vhodným postrehom, že stalo sa tam toto a toto. Napríklad, že pôvodný pár tam bol jedinec okruškovaný, potom zistili, že a, tu už sa párik vymenil. Čo tiež laicky by sme hovorili, že je tam ten druh sovy. minulý rok, tento rok budú to tí istí. Nie sú, častokrát dochádza k výmene týchto partnerov. No a takisto to zlepšuje imič a vzťah a ľudia sa veľmi častokrát priúčia niečo, takže to je tiež veľmi fajn. A ja by som ešte to miesto využil, že by som poďakoval, pretože aj tú kameru sme inštalovali ku, do rodiny polnohospodárov. No a dnes už vlastne môžeme povedať, že sme aj kamaráti, takže je to, je to ozaj super, že takýmto pozitívnym príkladom ide človek, ktorý priamo s tou prírodou žije, z nej žije dokonca ako polnohospodár a teší sa prítomnosti plamienok. Čo je zaujímavé, tak v rámci tejto farmy sme zaznamenali nielen plamienku, ale o 100 metrov vedľa hniezdi Kuvik a o ďalších 50 metrov vedľa hniezdila Mišiarka Ušata. Takže hotovo. farma. Sovie mesto, presne. <laughs> Alebo sovie mesto. Je obdobie, kedy sú mláďata a to je často debatovaná téma vlastne, čo urobiť, ak nájdem v lese, alebo pri dome, alebo hoci na plnohospodárskom družstve mláďa. Mm -hmm. Niekedy viem, niekedy neviem, ale čo mám spraviť? Mám zavolať, mám zobrať, mám to tam nechať. Plamienka, my sme sa rozprávali predtým, než sme si sadli do štúdia, že plamienka, keď je malá, je taká rozkošneška reda, lebo vlastne vôbec nemá s tou... Toho krásnou plamienkou a to tvárou nič spoločné, lebo vidí človek iba takú bielu guľu, z ktorej trčia vlastne nohy a zobáčik. Tak, je to, je to skutočne tak. Na úvod by som povedal zase jedno číslo, aby sa ľudia vedeli tak dať do obrazu. 80% pacientov v tých našich záchranných a rehabilitačných staniciach sú tam úplne zbytočne. Ono je to... V dobrej viere častokrát sa človek pomôcť, že nájde nejakú vysileného drozda alebo síkorku. Ako ste správne spomenuli, tak je to častokrát mláďa, ktoré práti to ako aj v ľudskej ríši. Jednoducho to mláďa sa unaví, potrebuje si dobiť baterky, oddychnúť a tak ďalej. A s tým, že ešte nemá skúsenosti z toho reálneho sveta, tak tá uniková vzdialenosť týchto mláďatí je skutočne malá. Takže ľudia častokrát v dobrom úmysle urobia častokrát zlú vec. Ono tu ešte platí aj taká tzv. Lorencová schéma, že máme tendenciu zachraňovať všetko to, čo má veľké oči a krátky chvostík. Ono to pochádza vlastne z ľudských nejakých prvkov, kde na ľudské deti sú také isté. Takže v podstate vtáky sa v úvodzovkách stávajú obeťou nejakých mechanizmov, ktoré u nás ľudí sa zapnú. Takže skutočne tie mláďata, ktorým nič nie je, nekrvácajú, nie sú nejaké podchladené, studené, tak nikam neodnášať, maximálne ich dať mimo dosahu mačiek alebo z frekventovaného chodníka nabok. Staré vtáky z 90% prípadov o týchto mláďatách vedia, bez problémov si ich stiahnu do krmia a pokračuje ten vývoj ďalej. No ale skutočne, keď už sa niečo teda nájde, čo je poranené, čo treba nejakým spôsobom zasiahnuť, tak tedy treba kontaktovať štátnu ochranu prírody, alebo teda kľudne môžu kontaktovať aj naše občianske združenie. Ak vieme, tak častokrát je to v podstate vecou cez telefónu. Z čase dnešných technológií sa tá fotka toho jedinca dá poslať okamžite, skonzultovať na diálku. Tento je v poriadku, niečo netreba robiť. A, alebo naopak, že aha, vysí tam krídelko, tak bude treba pomôcť po nejakom náraze. Tak takéto jedince treba zaniesť. Častokrát je to iba otázka nejakého oddychu v prípade tých mláďat ale v prípade tých starších jedincov tam bývajú niekedy aj fraktúry alebo nárazy do sklenených bariér, takže tam sú tie zásahy oveľa, oveľa inváznejšie. Čiže základné pravidlo je zdvihnúť telefón a poradiť sa. Určite, to je najlepšie. <laughs> začali sme tak úsmevne vlastne tým, že plamienko každý poznal. Pokračovali sme informáciou, že sa stala vlastne symbolom druhu, ktorý môže na Slovensku úplne vymiznúť. Aká je prognoza do tých ďalších rokov? Vzhľadom na to, čo teraz už o plamienke všetko vieme a čo sa podarilo, koľko informácií sa o nej podarilo nazromaždiť? Dalo by sa povedať, že všetko to máme vo svojich rukách. My ako v podstate ľudia, jednak tí, čo sa o vtáctvo a osovy zaujímajú, jednak neostať zaspatý nejak na Vavrínoch, pokračovať ďalej v tej intenzívnej pomoci. Stále máme biele miesta na mape Slovenska, kde o tej plamienke nevieme nič. Napríklad by sme sa chceli pohnúť do tých regiónov, ktoré majú menej frekventovanú dopravu, kde je predpoklad, že tým plamienkám sa bude dariť viacej. Pretože sami vieme, že Nemá zmysel robiť opatrenia tam, kde napríklad je frekventovaná cesta. Sami vieme podľa tých kruškovaných mláďat, že síce oni z tej budky vyletia vyletí 10 mláďatiek, ale do roka z troch z nich vieme, že boli nájdené uhynuté do, v okruhu 5 km pri ceste. A to sa dostaneme iba na špičku Ladovca samozrejme. Mnoho tých vtákov ostane e, nenájdených. Takže z tohto pohľadu... Je to otázka aj nás a potom ohľadne tej nejakej laické verejnosti, tak určite je to aj o tom, že v prípade tej dopravy veľakrát tí ľudia absolútne nebrzdia, neberú ohľad na nič, takže možno, že aj tu sa dá častokrát vyhnúť tej kolízii. No a čo sa týka tej polnohospodárskej krajiny, ktorú obýva, tak je to na nejakom zodpovednom našom občianskom postoji a konaní. Znamená využívať možno viacej tých lokálnych dodávateľov, možno viacej tých, ktorí pestujú nejaké bioprodukty a netravia tak hromadne za použitia nejakých rodenticitov hraboše. Takže takéto prvky určite pomáhajú, ale rozhodne najlepšie je tá aktívna pomoc už pre populáciu. Hlavne teda, keď je v takomto veľmi kritickom stave. Keby sme sa chceli dostať k číslam spred toho roku 2019, zostanem pri štvorstovke, nie pri 600 mm -hmm. párov. Výhľadovo koľko rokov by nám to trvalo, aby sa to podarilo? Veľmi, je to veľmi náročné zodpovedať, pretože vidíme, že aj tie trendy v okolitých krajinách nie sú príliš dobré. Tam, keby, keby bola situácia v tých iných regiónoch lepšia, alebo teda, že by tá populácia stúpala tak vieme byť pozitívni, čo sa týka tohoto trendu. Dobrým príkladom je Sokol Červenonohy, ktorý kedysi na Slovensku takisto úplne vlastne zmizol, ale intenzívnym búdkovým programom v Maďarsku sa tam zo 600 párov stalo dnešných 1400 a už rekolonizuje aj Slovensko na juhozápade. To isté napríklad Krakla Belasa, tiež taký pozitívny príklad. V minulosti síce zmizol tento druh vtáka, ale opäť v úvozovkách Maďari nám pomohli tým, že, tým, že tú populáciu namnožili. Tým, že v podstate aj v tých okolitých tá populácia neprosperuje až tak, tak budeme radi za každý pár. A ako ja osobne, keby sa dožijem toho, že máme tu 50 párov poznaných, tak by som bol veľmi, veľmi spokojný. Koľko ich máme aktuálne teraz? Dnešnému dňu aktuálne hniezdi 8 na juhozápade Slovenska, 2 na juhovýchode. Predpokladáme, že zhruba rovnaký počet teda ďalších 10 párov môže niekde byť zastrčených, nepoznaných. No, ale opäť, keď to dáme do toho vzťahu tých 400, tak je to, je veľmi to taká kvapka, číslo. Áno, veľmi smutné číslo. Ja si myslím, že by sme sa mohli o tejto sovičke e, rozprávať ešte veľmi dlho. A je e, o tom, vlastne, ako sa snažiť pomôcť alebo dať návrh. E, možno aj pre obyčajných ľudí, ako vlastne odsledovať, čo sa deje okolo nej, alebo obmedziť to, aby bola ohrozená ešte viac. Ale čas je neoprosný a ja si vždy nakoniec nechávam takú špeciálnu otázku. Myslím, že aj tu sme mali možnosť vidieť video, ktoré mňa veľmi prekvapilo. Lebo ja som netušila, že sovičky sa boskávajú. Ale na jednom vlastne videu z kukaj.sk je to z búdky vlastne plamienky. A vlastne keď ten partner alebo partnerka, to neviem rozoznať, pretože odborník nie som prišiel do tej búdky, tak vlastne tie sovičky naozaj sa cukrovali, by som to tak nazvala, a boskávali. A pre mňa to bolo nové zistenie. Netušila som, že sovičky sa naozaj boskávajú. No je to skutočne taká akoby paralela s tým ľudským boskávaním. V podstate je to také rituálne zvítanie sa toho samčeka so samičkou po nejakom čase, pravdepodobne teda bol na love a buď doniesol nejakú baštu alebo, alebo teda iba sa zastavil pri svojej drahej a skutočne tak ako napríklad bociany klepocú z obákmi, keď sa zvítajú tak u tých sov častokrát, hlavne v tých úvodných fázach hniezdenia si dávajú takéto minicmukance a, a teda dávajú si najavo to, že, že v podstate ten pár je akoby súdržnejší a, a môžu takto vlastne je to, je to pre nich aj také svojím spôsobom prejavom toho, že aj tá samica si spozná toho samca. Áno, je to on. A v podstate môžu tým pádom nerušene ďalej hniezdiť. Uh, poprajme im teda nerušené hniezdenia, poprajme, aby teda tie počty narastali a aby asi to nedokážeme ovplyvniť z tých mláďat prežilo viac ako tie dve, tri, o ktorých sme rozprávali, napriek tomu, že dokážu teda znieť až 10 vajíčok a teda aj sa vyliahneť 10 uh, rozprávkových slov na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu, za všetky informácie. Uh, prajem plamienke, aby sa nestala rozprávko v zmysle, že raz budeme o nej čítať iba v rozprávkach. Ďakujem veľmi pekne a nech sa tak stane. <laughs> Vám ďakujem za pozornosť a opäť sa teším na stretnutie niekedy. Dovidenia.